Dobrý deň prajem. Dnes vás budem sprevádzať týmto videom ja. Moje meno je Adriana Totová a som striebornou riaditeľkou spoločnosti Faberlic. Ak by vás video zaujalo a chceli by ste vyskúšať naše produkty, dole pod videom je link na registráciu, ktorou získate 20 až 26% zľavu z produktov. Registrácia je zadarmo, v ničomu sa ňou nezaväzujete. Kedy objednáte a ako často objednáte a za koľko je len na vás. Keď by ste sa nechceli ešte registrovať a mali by ste záujem sa iba oboznámiť s našimi produktami a chceli by ste vidieť, aké máme výrobky v ponuke a ste na Facebooku, tak sa pridajte do našej skupiny Faberlic Slovensko, recenzie a skúsenosti, kde vás radi privítame. Dnes vám predstavím čaj Long Life s bioflavonoidmi a superpotravinami. Flavonoidy. Prečo ich potrebujeme? Ide o látky, ktoré ovplyvňujú činnosť mnohých enzymov, preto má ich použitie komplexný účinok na celé telo. Neutralizujú pôsobenie voľných radikálov, zabraňujú predčasnému starnutiu tela, normalizujú fungovanie imunitného systému, zabraňujú množeniu rakovinových buniek, odstraňujú toxíny, soli ťažkých kovov z telesných tkaní, normalizujú hladinu cukru v krvi, zvyšujú účinok a zlepšujú blahobyt. Prírodné zdroje flavonoidov. Citrusová kvora, cibuľa, rakitník, červené hrozno, čučoriedky, brokolica, petržlen, horká a tmavá čokoláda, zelený čaj. Dôležité. Flavonoidy v ľudskom tele nie sú. Môžu prichádzať iba zvonku. Čaj Long Life. Rafinované a luxusné čajové zmesy so šťavnatými bobuľami, voňavým ovocím a superpotravinami vás nabijú vitalitou a pozitivitou. Čaj Ilong, lieskové orechy s extraktom z gaštanov, zelený čaj kokosovo-mandlový s hroznovými semienkami, zelený čaj jahodovo-limetkový s ďatelinou, rojbez vanilkový so šalviou a stéviou, čierny čaj pistáciový s harmančekom, čierny čaj orientálny tymián s kardamonom a extraktom z gaštanov, čierny čaj vanilkové jablko s koreňom sladkého drievka, čierny čaj pomaranč a korenie s puškvorcom, čajový nápoj pomarančové tropy s ibištekom a echinaceou a čajový nápoj z jahodového medu s výťažkom z rododendrónu. Čaj Long Life Ilong. Lieskové orechy s extraktom z gaštanov. Bez farbív a konzervantov, prírodné prísady, bez GMO. Michael Ginsburg, odborník na výživu, doktor lekárskych vied. Táto zmes obsahuje jedinečný komplex rôznych flavonoidov, zeleného čaju, kalamusu a gaštanu. Táto kombinácia zvyšuje imunitu a pomáha udržiavať zdravé cievy. Balenie obsahuje 20 vrecúšok a v každom vrecúšku sú 2 gramy čaju. Objednať môžete pod kódom 16009. Gaštan ušľachtilý. Obsahuje veľkú dávku trieslovín, pektínových látok, vlákninu, bielkoviny, vitamíny skupiny B, ako aj A a C, vápnik, horčík, draslík a ďalšie užitočné látky. Gaštan je zásobárňou flavonoidov, posilňuje steny kapilár, zlepšuje mikrocirkuláciu krvi. Kalamus, jeho eterické oleje majú stimulačný účinok na metabolizmus, obsahujú jód a umožňujú vám kompenzovať jeho nedostatok v tele. Vysoký obsah kyseliny askorbovej pomáha stimulovať obrany schopnosť tela, pomáha v období prechladnutia, podporuje imunitu. V tradičných mnohých krajinách existujú orechy v čaji. Napríklad v Maroku sa nachádzajú píniové oriešky, pridávajú do čaju. V Japonsku dávajú gaštany, zvýrazňujú orieškovú chuť prémiových ilongov. A v Kóreji sa zo zmesi orechov a zdravých koreňov varí bohatý čaj. Tradične sa podáva na raňajky. Spojili sme japonskú a juhokórejskú tradíciu, aby sme vytvorili prekvapivo aromatický orieškový ilong,
S výťažkom z gaštanu a z koreňa kalamosu čaj sa ukázal byť veľmi ľahký, jemný a mal výraznú krémovú chuť po maslových orieškoch. Nápoj je obzvlášť bohatý na flavonoidy, ktoré sú zodpovedné za zdravie kardiovaskulárneho systému. Aj je to azijské tajomstvo dlhovekosti. Odporúčame do čaju pridať orieškové mlieko, aby ste úplne sa ponorili do korejskej tradície. Zelený čaj Long Life. Kokosovo-mandľový s hroznovými semenami. Bez farbiv a konzervantov, prírodné prísady, bez GMO. Omladzujúci komplex flavonoidov v tomto čaji, ak je konzumovaný pravidelne, pomáha udržiavať tón a krásu pokožky. Balenie obsahuje 20 vrecúšok, v každom vrecúšku sú 2 gramy čaju. Objednať môžete pod kódom 16005. Čaj Long Life, bohatý na flavonoidy, je pokladom zdravia. Vychutnajte si vôňu mandlových koláčov a zamatovú chuť kokosového mandlového zeleného čaju s hroznovými semienkami. Hroznové semeno vďaka veľkému množstvu antioxidantov spomaluje proces starnutia, udržuje dobrú kondíciu pokožky, vlasov a nechtov. Čaj z mety a orechov je tradičnou líbyjskou kuchyňou. Historicky sa objavil mandlový čaj v Indii, kde sa varilo vo veľkých samovaroch. Ale v regióne Maghreb prišla táto tradícia cez hodvábnu cestu. Myšlienka doplniť túto bohatú koláčovú chuť jemným krémovým kokosom sa objavila v určitých oblastiach krajiny nie tak dávno. Tento nápoj si však už získal lásku miestnych obyvateľov. To je skutočná chuť leta, slnka, úzkých piesočných a bielomodrých ulíc arabského regiónu. Zaujímavosťou je, že extrakt z hroznových jadier dokonale chráni pokožku pred ultrafialovým žiarením a udržuje ju mladistvu. Zelený čaj Long Life. Jahodovo-limetkový s ďatelinou. Bez farbiv a konzervantov, iba prírodné prísady, bez GMO. Unikátny komplex flavonoidov prispieva k dobrej koncentrácii, pamäti a rýchlosti reakcií. Balenie obsahuje 20 vrecúšok a v každom vrecúšku sú 2 gramy čaju. Objednať môžete pod kódom 16069. Čaj Long Life bohatý na flavonoidy je pokladom zdravia. Jahodovo-limetkový zelený čaj s ďatelinou je pre priaznivcov zelených čajov presne to pravé. Ponorí vás to do letnej atmosféry, obnoví arómu slnka, zaliatých lúk a vytvorí charakteristickú náladu vďaka sladkosti jahôd a sviežosti limetky. Ďatelina pomáha znižovať hladinu cholesterolu v krvi a posilňovať steny krvných ciev. Flavonoidy, ktoré obsahuje, pomáhajú chrániť pečeň pred toxínmi, je výborným prírodným prostriedkom proti tráviacim problémom, najmä ak ide o odstránenie plynatosti a hnačky. Čaj s ďatelinou v Írsku sa tradične pije na deň svätého Patrika. Ďatelina je národným symbolom Írska a jeho výhody pre miestnych sú nepopierateľné. Zachránilo to zdravie miestnym obyvateľom aj počas hladomoru. Pokiaľ ide o konzumáciu čaju, Íri sú tretím národom na svete. V tomto čísle predstihli aj Turkov, Maročanov a dokonca aj Briti sú na 5. mieste pozadu. Nie je vôbec prekvapujúce, že na chladnom daždivom počasí si obyvatelia vytvorili taký prekvapivo voňavý slnečný čaj, ktorý zlepšuje náladu, imunitu a dodáva energiu teplého letného dňa. Íri si požičali citrusové tóny od svojich susedov Britov. A jahody sú prakticky druhým symbolom Írska. Jahodové polia sa už dávno stali synonymom, je ich toľko, že ich majú dokonca aj na vlastných festivaloch. Spoločne zahrajú symfóniu plnú vitamínov, antioxidantov a stopových prvkov. Čajový nápoj rojbes vanilkový so šalviou a stéviou. Bez farbiv a konzervantov, prírodné prísady, bez GMO.
Jedinečná kombinácia flavonoidov a esenciálnych olejov zo šalvie, stévie a škorice posilňujú imunitný systém, zlepšujú funkciu plúc a chránia nás pred prechladnutím. Balenie obsahuje 20 vrecúšok, každé vrecúško má 2 gramy čaju. Objednať môžete pod kódom 160010. Čaj Long Life bohatý na flavonoidy je pokladom zdravia. Zdá sa, že čajový nápoj Rooibos vanilka so šalviou a stéviou bol vytvorený špeciálne pre dlhé úprimné rozhovory s rodinou a priateľmi. Vychutnajte si jeho podmanivú arómu a jemnú vycibrenú chuť. Rooibos je tradičný juhoafrický nápoj, ktorého názov sa prekladá ako Červený krík. Pestoval ho kmeň Khoisan v údolí Cedar, Južná Afrika. Okamžite si všimli božské protizápalové vlastnosti nápoja. Za celosvetovú distribúciu nápoja vďačí ruskému obchodníkovi Benjaminovi Gisbergovi, ktorý si zamiloval úžasnú ovocnú chuť nápoja a všimol si neobvykle zdravý vzhľad domorodcov, ktorí zbierajú listy rooibosu. Sage, ktorý je nám tak známy, je tiež veľmi populárny v Afrike. Chráni plúca pred nadmernou vlhkosťou v tropických lesoch a suchých pustinách. Jeho jemné tóny sú ideálne kombinované s vôňou vanilky a ľahkou sladkosťou stévie. Len si predstavte, ako sedíte na deke pod rozprestierajúcimi sa konármi stromu baobab, chodia okolo žirafy a zebry a vy si vychutnávate tento voňavý čaj v lúčoch zapadajúceho slnka. Zloženie tohto čaju je škorica, rozmarín, aroma vanilky a karamel, listy stévie a šalvia. Rooibos je bez kofeínu, takže je vhodný pre ľudí s vysokým krvným tlakom. Čierny čaj Long Life pistáciový s harmančekom. Bez farbiu a konzervantov, iba prírodné prísady, bez GMO. Čaj zlepšuje náladu, tonizuje, pomáha čistiť priedušky, má protizápalové a antimikrobiálne účinky vďaka flavonoidom z listov harmančeka a ostružiny. Balenie obsahuje 20 vrecúšok a v každom vrecúšku sú 2 gramy čaju. Objednať môžete pod kódom 16053. Harmanček má silný antibakteriálny účinok, bojuje proti škodlivej mikroflóre, eliminuje vnútorné zápaly. Má vysoký obsah vitamínu C, ktorý je účinný pri liečbe sezónnych vírusových infekcií. Pôsobí upokojujúco, odstraňuje pocit samoty a úzkosti. Listy ostružiny obsahujú triesloviny, antioxidanty a flavonoidy. Odvar z listov ostružiny majú silné antibakteriálne vlastnosti, používa sa na vyplachovanie pri poškodení ústnej sliznice, ďasien alebo bolesti v krku. Oman praví, normalizuje motorické a sekrečné funkcie rôznych častí tráviaceho systému. Vitamín E, tokoferol, obsiahnutý v koreňoch je prírodný antioxidant, spomaľuje proces starnutia. Harmančekový čaj je skutočným symbolom Londýna. V noci, keď sa budete chcieť dobre vyspať, po práci relaxovať, ak máte zlú náladu alebo naopak, ak je vonku jasný slnečný deň. A samozrejme pomáha pri prechladnutí, harmanček pomáha pri akýkoľvek ochoreniach, Briti tomu veria. Briti sú skutočnými znalcami čaju. Medzi ďalšie atrakcie londýnskych cestovných sprievodcov patrí čajovňa v luxusnom obchodnom dome Fortum and Mason na Piccadilly. Čaj sa tu podáva už takmer 100 rokov a samozrejme tu je veľmi známy pistáciový čaj s harmančekom. Interiéry starých kláštorov, elegantné šaty, obleky, konzvalský krém a ručne vyrábané koláče, to je atmosféra tohto voňavého čaju. Čierny čaj Long Life, orientálny tymián s výťažkom z kardamonu a gaštanu. Bez farby a konzervantov, iba prírodné prísady.
Unikátny komplex gaštanových flavonoidov, rododendrónu, vitamínov, tymiánu, eterických olejov a kardamonu. Čaj zlepšuje náladu, dodáva silu, posilňuje zdravie mužov a žien. Balenie obsahuje 20 vrecúšok a v každom vrecúšku sú 2 gramy čaju. Tento čaj si môžete objednať pod kódom 16012. Tymián. Priaznivo pôsobí na dýchaciu a tráviacu sústavu, má spazmolitický a baktericídny účinok. Obsahuje veľa vitamínu C, minerálnych solí, organických kyselín, trieslovín, flavonoidov a ďalších užitočných látok. Tymián upokojuje nervový systém a pomáha zmierňovať príznaky stresu. Pomáha obnoviť silu pri všeobecnom prepracovaní, má relaxačný účinok, zlepšuje pamäť a zvyšuje imunitu. Meta. Obsahuje veľa kyseliny askorbovej, vitamíny, retinol, PPE, 6 zástupcov vitamínov skupiny B. Je bohatý na cenné makroživiny od fosforu, sodíku, horčíka po vápnik a draslík. Listy čiernej rybezle. Vynikajúci nástroj na odstránenie toxínov z tela. Listy obsahujú veľa eterických olejov, fitoncidy, karotenoidy, vitamín C, vitamíny skupiny B, PP, K, vitamíny skupiny E, kyseliny askorbovej. Listy čiernej rýbezle sú bohaté na rastlinné bielkoviny, ktoré sa používajú na metabolický proces v tele. Nápoje z nich majú protizápalové vlastnosti. Kardamon čistí telo od toxínov, zlepšuje krvný obeh. Má priaznivý vplyv na metabolizmus, pomáha spaľovať tuky, čo je účinné pre ľudí s nadváhou. Kardamon má priaznivý a stimulačný účinok na tráviaci systém. Prítomnosť kardamonu v jedle pomáha zlepšovať chuť do jedla. Gaštan ušlachtili. Obsahuje veľkú dávku trieslovín a pektinových látok, vlákninu, bielkoviny, vitamíny skupiny B, ako aj A a C, vápnik, horčík, draslík a ďalšie užitočné látky. Gaštan je zásobárňou flavonoidov, posilňuje steny kapilár a zlepšuje mikrocirkuláciu krvi. V Istanbule v Turecku pijú čaj vždy a všade. Doma, v parku, na lavičke, pri vchode, na nábreží, v obchode, v práci. Hlavné, že robí dobrú náladu, absolútne upokojuje a užívate si chvíle života. Čaj sa pije zo špeciálnych šálok v tvare tulipánu. Tomuto poháru sa hovorí neporiadok, ale hlavnou vecou je na jeho nezabudnutelnú chuť, ktorú si pamätá každý, kto kedysi ochutnal tento tradičný nápoj. Bohatý čierny čaj, aromatický tymián, meta, listy čiernych rýbezlí, kardamon, škorica. Pridali sme aj super potraviny. Výťažok z gaštana. Pečené gaštany sú prekvapivo užitočným a voňavým symbolom istanbulských námestí. A Sagandej, z nejakého dôvodu sa mu hovorí aj predĺženie života. Vybrali sme názov radu Long Life. Čierny čaj Long Life. Vanilka a jablko s koreňom sladkého drievka. Bez farbív a konzervantov, iba prírodné prísady. Vynikajúca kombinácia ibištekových flavonoidov, jablkových a šípkových vitamínov. Tónuje, rýchlo obnovuje silu, posilňuje srdce a cievy, slúži ako nevyčerpateľný zdroj mladosti, zdravia a dlhovekosti. Balenie obsahuje 20 vrecúšok a v každom vrecúšku sú 2 gramy čaju. Tento čaj si môžete objednať pod kódom 16015. Jablko. Jedno zjedené jablko nahradzuje návštevu lekára, povedali naši predkovia. Jablka obsahujú vlákninu, vitamíny E, skupiny B, provitamín A, kyselinu askorbovú a minerály. V jablkách je veľa antioxidantov, ktoré bránia oxidačným procesom.
Triesloviny, ktoré majú protizápalový účinok pri ochoreniach močovej sústavy a kardiovaskulárneho systému. Triesloviny, ktoré zabraňujú vyzrážaniu soli, čo je veľmi dobrá prevencia. Listy ostružiny obsahujú triesloviny, antioxidanty a flavonoidy. Odvar z listov ostružiny má silné antibakteriálne vlastnosti. Používa sa na oplachovanie poškodenej ústnej sliznice, ďasien, bolesti v krku. Ibištek obnovuje energiu a uhasí smäd počas extrémnych horúčav. Okrem toho znižuje krvný tlak, hladinu cholesterolu v krvi, podporuje chudnutie, chráni pečeň, posilňuje trávenie a bojuje proti depresiám. Ibištek je účinný na posilnenie imunity a udržanie zdravej pokožky. Šípka. Imunostimulačné tonikum. Protizápalové činidlo. Nálevy a odvar z ovocia sa používajú na prevenciu a liečbu vitaminových nedostatkov, prechladnutia pri celkovom oslabení organizmu. Koreň sladkého drievka má protizápalový účinok, rovnako ako antivírusový účinok, úspešne sa používa proti kašlu a angíne. Pomáha pri depresiách a nervozite. Žiadny nemecký alebo rakúsky čajový večierok si nemožno predstaviť bez závinu a lahodnej arómy pečených jablk. Štrúdla sa samozrejme objavila v Rakúsku, ale tradícia pridávania sladkej vanilkovej omáčky a kopca zmrzliny do jablkového závinu sa objavila už v Nemecku. Koreň sladkého drievka, v Európe sa nazýva sladké drievko, je vynikajúcim protizápalovým činidlom. Liečia sa s ním dýchacie a tráviace orgány a sú pridané do zloženia krémov proti starnutiu. A samozrejme pridané do jedál. Sladké drievko nájdete v každom nemeckom supermarkete. Po výdatnom, chutnom a veselom bavorskom obede je skvelým riešením piť čaj zo sladkého drievka, ktorý pomôže telu absorbovať všetky živiny. Čajový nápoj z jahodového medu s výťažkom z rododendrónu. Bez farbív a konzervantov, iba prírodné prísady. Celý komplex flavonoidov z ohnivých rias rododendrónu a stévie. Nápoj zlepšuje náladu, pomáha prekonať stres a rýchlo sa zotaviť. Balenie obsahuje 20 vrecúšok a v každom vrecúšku sú 2 gramy čaju. Tento čaj si môžete objednať pod kódom 16011. Kvitnúca sali. Pravá ruská superpotravina. Množstvo vitamínu C v tejto rastline je 5 až 6 krát vyššia ako v citrusových plodoch a šípkach. Čaj zlepšuje tráviaci trakt a zlepšuje metabolické procesy, pomáha krvotvorbe a zvyšuje hemoglobín, zmierňuje stres a má priaznivý vplyv na činnosť nervového systému. Je to prírodné antiseptikum. Sagandaila, rododendrón, skutočná prírodná energia, poskytuje rýchly tonizujúci účinok, porovnateľný so silou kofeínu. Okrem toho má silný protizápalový účinok, podiel na spomalení procesu starnutia, normalizuje bunky a chráni ich pred účinkami patogénnych baktérií a vírusov. Stévia. Jedno z najlepších sladidiel pre ľudí, ktorí sa zdravo stravujú, namiesto rafinovaného cukru. Pri zvýšenej sladkosti je obsah kalórií v byline iba 18 kalórií na 100 gramov. O obrovských výhodách stévie pre ľudský organizmus rozhoduje jej bohaté zloženie, ktoré obsahuje viac ako 100 užitočných látok. Vitamíny, minerály, pektiny, triesloviny, eterické oleje a flavonoidy. Ivanchaj je skutočný poklad ruskej kultúry. Nápoj bol v Rusku prvýkrát spomenutý v 12. storočí ako čaj pre bojarov. A neskôr s objavením prospešných vlastností tohto nápoja ako hrdinský čaj. Čaj dostal dnešný názov až v 16. storočí so začiatkom exportu do Európy. V lete boli pri bojarských
jedlách oceňované najmä nápoje s čajom Ivan, sladkými lesnými jahodami a zlatistým viskóznym medom. Práve túto chuť sme znovu vytvorili v našej zbierke. A z nejakého dôvodu sme sa rozhodli dokonca aj sagánske väzenie. Chuť tejto rastliny, skutočná superpotravina, má aromatické a bohaté tóny. Jahôd. Čaj nesmrteľnosti je názov, ktorý dostal Sagan Dajla v Tibete. Čierny čaj Long Life, pomaranč a korenie s puškvorcom. Bez farbiv a konzervantov, iba prírodné prísady. Bohatá chuť vybraného čaju a výhody flavonoidov a eterických olejov zo zázvoru, klinčeka a puškvorca. Zlepšuje trávenie, podporuje imunitu a chráni nás pred baktériami a vírusmi. Balenie obsahuje 20 vrecúšok a v každom vrecúšku sú 2 gramy čaju. Tento čaj si môžete objednať pod kódom 16013. Puškvorec, jeho eterické oleje majú stimulačné účinky na metabolizmus, obsahujú jód a umožňujú vám kompenzovať jeho nedostatok v tele. Vysoký obsah kyseliny askorbovej pomáha stimulovať obrannú schopnosť tela, pomáha v období prechladnutia, podporuje imunitu. Zázvor obsahuje vitamíny, minerály a eterické oleje. Vďaka vysokému obsahu horčíka sa urýchľuje vylučovanie toxínov z tela, zlepšuje sa aj stav nervového systému. Pektíny a vláknina v zázvore zlepšujú fungovanie tráviaceho systému. Škorica, nasýtená množstvom výživných látok, obsahuje vitamíny A, PP, E, K, vápnik, horčík, zinok, selén, železo, sodík, fosfor, vlákninu a eterické oleje. Ak dojedal pridáte trochu škorice, urobíte dobre. Oranžová kôra obsahuje veľké množstvo organických kyselín a vitamínu C, ktoré pleť tonizujú a vyživujú. Pomarančová kôra obsahuje vitamíny, ktoré aktivujú metabolické procesy v tele. Eterické oleje a pektín zlepšujú proces trávenia potravy. Klinčeky. Pokiaľ ide o obsah cenných vitamínov a mikroelementov potrebných pre naše zdravie, môže ľahko konkurovať každému modernému multivitamínovému komplexu. Klinčeky sú bohaté na karotén a vitamíny skupiny B, kyselinu askorbovú, horčík, železo, draslík, fosfor, selén a zinok. Obsahuje vo svojom zložení hodnotnú vlákninu, potrebnú pre normálne fungovanie gastrointestinálneho traktu. Marocká čajová tradícia existuje už od 19. storočia. Práve vtedy sultána očaril čaj, ktorý mu bol predložený. Neskôr boli do čaju pridané citrusy a korenie. Škorica, zázvor, oba sú skutočným symbolom Maroka. Marakech je dokonca nazývaný svetovým hlavným mestom korenia a pomarančov. Korenie a vitamín C pomohli obyvateľom južnej krajiny chrániť zdravie ciev, čo je v teplotných extrémoch púšte mimoriadne dôležité. Na posilnenie tohto účinku sme pridali voňavý a zdravý koreň kalamusu. Predstavte si, ako vám čaj pomôže ochladiť sa na horúcom slnku v malebných uliciach Fézu, alebo vás zahrie v chladnom nočnom vánku v púšti. Čajový nápoj Long Life, pomarančové tropy s ibištekom a echinaceou. Bez farbív a konzervantov, iba prírodné prísady. Unikátna kombinácia flavonoidov, echinacei a ibišteka. Šípkové vitamíny zlepšujú tón, stimulujú imunitu, posilňujú cievy a prispievajú k mladosti, zdraviu a dlhovekosti. Balenie obsahuje 20 vrecúšok a v každom vrecúšku sú 2 gramy čaju. Tento čaj si môžete objednať pod kódom 16014. Echinacea posilňuje imunitný systém. Vďaka polysacharidom sa zvyšuje počet leukocitov, čo zvyšuje ochranné funkcie tela. Laboratórne a klinické štúdie preukázali, že echinacea pôsobí ako antibiotikum a je najúčinnejším stimulantom imunitného systému zo všetkých známych rastlín.
Ibištiek obnovuje energiu a uhasí smet počas extrémnych horúčav. Okrem toho znižuje krvný tlak, hladinu cholesterolu v krvi, podporuje chudnutie, chráni pečeň, posilňuje trávenie a bojuje proti depresiám. Ibištek je účinný na posilnenie imunity a udržanie zdravej pokožky. Šípka imunostimulačné tonikum, protizápalové činidlo. Nálevy a odvar z ovocia sa používajú na prevenciu a liečbu vitaminových nedostatkov, prechladnutia a pri celkovom oslabení organizmu. Oranžová kôra obsahuje veľké množstvo organických kyselín a vitamínu C, ktoré pleť tonizujú a vyživujú. Pomarančová kôra obsahuje vitamíny, ktoré aktivujú metabolické procesy v tele, eterické oleje a pektín zlepšujú proces trávenia potravy. Havajská kuchyňa je neuveriteľná rozmanitosťou a jasom chutí. A čaje na Havaji úplne odrážajú miestne tradície. Osobitnou požiadavkou je schopnosť piť čaj teplý aj studený, predsa pri západe slnka na verande Havajčania si vo svojich domovoch vychutnávajú teplý tropický čaj a na horúcom poludňajšom slnku v hojdacej sieti pri oceáne si miestni vyberajú chladené čaje. Tóny tropov a pomarančov sú v nich nemenné. Kvet ibišteka je národným symbolom Havaja. Od dávnych čias používajú havajské ženy tento užitočný kvet v elixíroch na nápoje a krásu. Ak má žena ibištek za ľavým uchom, znamená to, že je vydatá. Osviežujúci účinok a výhody ibišteka sme posilnili pridaním extraktu z echinaceji do čaju, ktorý plní slnečnú silu a dodáva silnú letnú imunitu. Ďakujem vám za pozornosť. Ak vás toto video zaujalo a rozmýšľate nad registráciou, link je pod videom. Ak nie ste ešte úplne rozhodnutá, tak sa pridajte do našej skupiny Faberlic Slovensko recenzie a skúsenosti. Teším sa na vás na budúce. Pekný deň prajem.